24 minucie. S-a presat de mare Gensu. Ale áno, zvolen stupňoval svoj tlak, dobíjal tú bránu. Možno bolo pre Spišku zle, že bolo dlhé striedanie, potrebujú skúskovať hru. Ale zvolen si zaslúžia na tieto góly. Akcia dvoch hráčov, ktorí zatiaľ v ofenzíve možno trošku mlčali v semifinále. Jedlička strieľal, Melicher Čiglen vyrazil pred seba a Hesel mal odkrytú bránku. Kuk síce nie je úplne na lade, ale je to strelec, čo potvrdil. A klasicky, zasa budem opakovať, playoffový gól, tlak do brány, na zadnú tyčku, najsi to od ten odrazený puk, žiadne pekné akcie. Štyri a pol minúty po Hajnovom zásahu na 3-4, gól na 4-4. Oddychový čas si zobral Vlastimil Vojnar.